ľudia, tu je Hejstar a dneska budeme mať také krátke videjko, že otvárame startropy, či čo to je. A dávajte lajky a odbery. Tak poď, rer. No to nebude nič dobré. A môžeme ísť hrať. Máme na Dynamajka. Jo, a raz nám je Hey Creeper. Tak. What's up, bro? Pustíme hru. Ja som získala dneska Dynamajka a Clancyho. Dávajte lajky, odbery. Tak a ideme si trošku, aby nám to trošku posunulo na úspech. A ideme na to. Dáme si ešte... Už dávame ready. Hej, Creeper, daj ready. Budeme štvrtý, jak tieto hodinky. Dávajte mi lajky, odbery. A akurát sme na dovolení. Pošlem vám nejaké fotečky z Hey Creeperom. A ideme hrať bum bum bum. Prečo sa to tak seká, bro? Lebo tu máš vonku slabú Wi-Fi. Á, ja už som mŕtvá. Ale nechápeš, že... To bolo nejaké rýchlo, ne? Píšeš, že to treba aktualizovať. Aké si... Edgar je slabý. To sa nehovorí, on je strašne silný. Jej, kámo, to silná. Som trošku ultimy. A nie, že kvôli tebe stratím trofej, hej, starka. Prestaň. Lebo ťa odhalím, aj tvoje meno odhalím. Nie. Áno, tak buď ticho. Lebo ťa odpojím z môjho videjka. A čo vlastne hráme? A kto vyhráva? Animácii. Ten kto som ja. Problém, že? My hráme na vysokých trofejách. To je jasné, že nie. Sa musí vypať. Oni, bravo sa. Ľudia, prehrali sme. Nevadí, nevadí, mama. A ja rád, pam, pam, pam. Pusti sa mi mobil. Dajú ju party. Dáme si bro. Easy. Bohužiaľ. A už sama ty už. Dáme si dua. Bro, že sa mi vypalo pravo. Dáme si dua, ľudia. A lajky, odbery, lajky, odbery. Lebo. Hejstar, a ja možno natočím videjko. Lebo nič. Á, natočím videjko. Ideme Hejstar plus Hey Creeper. No. Ja, boj. No, again. Poď. Nie, toto dneska nejde, ľudia. Myslíš, že je Tíž si to. Je. Tak, a toto bude koniec videjka. A čau, ľudia.